Pri povinnom sonografickom screeningu bedrového kĺbu novorodencov môže byť zistená dysplázia bedrového kĺbu a ortopéd sa môže rozhodnúť použiť široké balenie u dieťaťa. Teraz si ukážeme ako na to. Najprv použijeme jednorazovú plienku a potom klasickú bavlnenú plienku zloženú na šírku kolienok dieťaťa. Dieťa zabalíme najprv do klasickej plienky a potom použijeme abdukčné nohavičky. A dieťa do nich zabalíme pomocou suchých zipsov. Úlohou širokého balenia je udržať túto polohu, kedy sú bedrové kĺby jemne zohnuté, aj kolienka jemne zohnuté. Uhol medzi stehnom a trupom by mal byť približne 90 stupňov a kolienka by mali byť jemne zohnuté. Takáto poloha umožní bedrovému kĺbu správne sa vyvinúť.